ľahko. Hop! Hrdlo. Hop! A hlavu. Hop! Všetci točia, akože. Problém je, že toto je vlastne akože gymnastické cvičenie. S týmto asi akože veľa vody nenamútite. Samozrejme je to ideálne na telesný rozvoj a perfektne sa s tým pohybuje celé telo. Za to lízatko veľké železné. Tak pána ešte poprosím. Tak si povieme, že ako to môže vyzerať, keď sa stretne napríklad šabla s kopijou. Vy máte, ja vidím, koľko vy máte. Máme vypnutý? Super, a ja mikrofón schovám. Obľúbený, penátsky, hodvábny, pretrhávaný samat priamo z penátok a k nemu doladené drahokamové náušnice a drahokamové prstenie. Šepkajú sa rôzne veci.